comenzó a Tomuto acelerar hovorím y vino a kabriolet. toda Ako má auto velocidad vypadať. y To je esta pendiente BMW es un Tuning. poco To také auto trambólico som už dávno nevidel. y comenzó a acelerar y To vino a musím toda zastaviť, lebo velocidad y esta tá nádherné to BMWčko. Ale to vypadá na E60 nutro. To je E60 podľa mňa, podľa týchto... Ale vonkajš zadok nebolo to E60. Takže ja nerozumiem. Taký čudný tuning. Palubovku má E60 skoro, ale zadok E60 nebola. y comenzó a acelerar y Počkaj. vino a Toto E60 rozhodne není, lebo tam má inakšie svetlá. E60. Ale toto keby prišlo na toda velocidad STKčku, y na STKčke by keď takýto prišiel, to by som odpadol od smiechu, keby žiadal, že dajte mi platnú STKčku. Že aký by musel byť úplatok.